Aha, tak práve som dokončila kurz komunikácia so zvieratami. Je to kurz, ktorý som spravila v Holandsku, v Zomerhof. De Zomerhof. En met wat voor dier heb je gesproken? Práve som sa rozprávala s mačičkou, sa volá, že Sintje. Kun jij iets, wat voor specifieke, concrete informatie heb je opgehaald van Sintje? Pri rozhovore, ktorý som mala so Sintje, som sa dozvedela o jednej mačke, ktorá už v podstate je na druhom svete. Bola to čierna mačka, ktorá sa mi ukázala. Táto mačička bola dlhé roky, 10 rokov u pôvodných majiteľov, ale predtým, ako prišla Sintje, ona odišla z domu a majiteľka chcela vedieť, že aké zvieratka sú ešte u nich doma, a tak som jej povedala, že čierna mačička, a ona bola z toho úplne hotová, lebo sa jej to páčilo, že je ich mačička, ktorá už v podstate v dome nie je, tak nakoniec tam je s nimi spolu. Dit is een droom die je heel lang gekoesterd hebt, hè? Om met dieren te kunnen communiceren. Ja. Want je woont nu ook in Slowakije. Ja. Eigenlijk daar speciaal voor deze cursus hier. Ja, zeker weten, ja. Aan wie zou je deze cursus... OK, tak tento kurz by som navrhla pre všetkých, ktorí chcú komunikovať alebo pracovať so zvieratami, lebo je to veľmi krásna cesta k tomu, aby sa pochopili zvieratá, aby boli zvieratá pochopené v ich esencii. Aha. Waar ga je zelf voor gebruiken, de cursus? Waar ga je hem voor inzetten? Tento kurz by som chcela využiť hlavne kvôli tomu, aby som porozumela viacej zvieratám, mojim zvieratám v okolí, ktorom sú, ale aj zvieratám, ktorým by som mohla pomôcť. Tento kurz mi pomohol k tomu, aby som pochopila, že zvieratá nie sú veci, že zvieratá sú žijúce tvory, ktoré cítia a pomáhajú nám a podporujú nás v tom, aby sme rástli. My ako všetci spoločné živé tvory na svete. Ďakujem.